No, zachránil si niekoho? Možno aj áno. Mala prípravok s kyselinou sírovou. Ty kokos, na čo to mohla chcieť? Ja neviem, ona je nevyspytateľná. Myslíš si, že by s tým bola fakt schopná niekoho oblieť? No, však. Ona sa sústreďuje hlavne na výbušniny a na všelijaké podpaláctva. Ty kokos, ale kyselina sírová sa používa k výrobe výbušnín. Vieš čo? Ona raz dokonca zapalila aj tabu. No, tú čiernu plochu. Tú čiernu plochu? To sa dá? Ja neviem. Ja niečo si vyrobila doma. Kokos, wow. Čo? Jaké wow? Chemikárka z toho mala, vieš, aký problém? Všetko mala z jej kabinetu.